Ďakujeme pekne. Príjemný dobrý večer vám aj vám, milí televízni diváci. Začíname opäť vedci, hej, celosvetový prieskum. Podľa najnovšieho celosvetového prieskumu by sa 6 z 10 mužov na mesiac radšej vzdali sexu ako mobilu. Ešte to nekomentujte. U žien je to polovica. 40% opýtaných uviedlo, že by sa na 4 týždne radšej vzdalo svojho psa. A polovica respondentov priznala, že by od zúfalstva radšej strávili mesiac pod jednou strechou so svokrovcami, než si odoprieť mobil. Tak inak zaujímavá téma, lebo konečne nie celkom o sexe, hoci je to tam spomenuté. Však rozbehneme debatu, páni Milan Kňažko. Večer. Samo Trnka. Miša Sakmári. A Tomáš Hudák. No, tak pome mobily. Zaujímavá téma. A je to inak tak, keď si to všímate v dnešnej dobe, všetci sú na mobiloch, všetci sú na mobiloch stále. Hrozné to je. A nikto s tým nič nerobí. Normálne, malo by sa s tým niečo robiť, všetci na to kašľú. Ja som minule čítal v novinách takú správu o tom, že niekde v Námestove bola strašná búračka. Strašná. A keď tam došli policajti, tak sa bavili s tým vodičom a ten vodič hovoril, že ten chlapík, s ktorým prišiel do kolízie, bol na mobile a jedol hot dog. A viete, čo mu na to tí fízli odpovedali? Oni mu odpovedali, že to, čo si robí tento pán vo svojej vlastnej obývačke, je len jeho vec. Čiže... vo svojej vlastnej obývačke, no tak... A ten sex, ale ktorého by sa vzdali, to sa myslí s vlastnou ženou? Mišo, zase to, dobrá otázka, to tu není. Ale mohol by si to vyskúmať, Mišo. Ale to dá úplne zmysel, lebo keď máš mobil, tak máš sexu koľko chceš, má to len jednu chybu, že si nevrzneš. No tak, keď sme pri tom už, tak ja si myslím, že sú situácie a v istom veku sa človek vzdá sexu, ani mobil nepotrebuje. To je jeden pohľad. A okrem toho, predstavte si mobil, áno, mobil. Urobíte takto a odrazu všetko vidíte. Skúste to s nejakou ženou. To sa nedá. Alebo žena má mobil, urobí takto a hneď je predmet pripravený k totálnemu použitiu. Nech to skúsi s mužom. To nie. Takže mobil je niečo úplne viac. Ja veľmi to, čo si ty povedal, že by sa to už malo naozaj pribrzdiť. Bola som nedávno na takom preventívnom vyšetrení očí kvôli vodičáku vo vyššom veku. Neviem prečo ja. To už treba riešiť. A sedela som v čakárni a vedľa mňa sedel taký starší pán a pípla mu SMS-ka. A keďže mal rozkvapkané oči, tak ma poprosil, že či by som mu ju teda neprečítala. Bolo mi to také pindlich, trošku také nepríjemné. A nebojte sa, nebude tam nič intimné, pokojne mi to prečítajte. Tak som mu to prečítala a tam bolo napísané. Čo treba kúpiť, máš v odkazovke. Uši máš v poriadku a nemusí ti to čítať nejaká pipina. Viete, z čoho to... A ja hovorím, ako o mne vie? A to vzniklo z toho... Pozriem na teba a pipina. Ale on by to vysvetlil, že si občas zabudne okuliare a keď ide nakupovať do nejakého nákupného centra, tak poprosí vždy nejakú pipinu a tej žene to zrejme prekáža. Takže predpokladala, že aj tam sedí vedľa neho pipina a aj tak bolo. Nemusíš sa uraziť, že bol aj taký významný panovník a toho volali Pipin Krátky. No, ešte aj Krátky, no to je rozné. Ale jak predpokladá, že to bude čítať mu nejaká žena? No, lebo on to takto, aj v tom obchode zrejme nejde za predavačom, ale za tú Tomášovi pipinu nájde. Tie, no. Že pipina by ho nazvali. Ale takýchto ľudí je strašne veľa, čo akože nechce mať mobil, alebo nejakú dôvodu nemajú mobil, ale potom vás otravujú na ulici. Neviem, či aj vám sa niekedy stalo, že ste na ulici a že prepáčte, prosím vás, mohol by som si od vás zavolať, ja len súrne. A ja teraz pozerám, najprv sa zľaknete, že vám dám mu telefón a už ho neuvidím. A potom on reálne zvolá niečo a no hej, no a čo som mal kúpiť? No tak keď to nemali, a teraz sa vyvolí, tam stojíš vedľa neho. A teraz zložíš,
odídeš preč a o hodinu na tvoj mobil niekto volá, ty dvihneš a on, no tak ste ešte s ním, hovorí, no jasné, som hodina odtedy. Normálne, telefón na ústrenie. Lebo zabudla som, že ešte múku nech kúpim. Typická pipina.